Ty vieš riešiť hádanky, však si môj. Jednu pre teba mám, otče. Kedy nie je Egypťan Egypťanom? Boh ti dal možnosť voľby, ako nikto nedostal. Odnesiem si ju so sebou. Boh žiada faraóna, prepustí môj ľud. Inak na vás uvalí mor a prinesie vám smrť. To náš pán k nám prehovoril! Dvojdielna dráma v obnovenej premiére po digitálnej retuši Mojžiš. Na Veľký piatok večer na Jednotke.